Príjemný dobrý deň. Zdravíme vás opäť v relácii S vami a pre vás. Aj polovica septembra je za nami. Čoskoro sa rozlúčime aj s letom. Je toto vlastne posledná letná relácia a tá bude pestrá práve tak, ako je už pestré všetko okolo nás. Veríme, že vás zaujmú obsahy, ktoré sme na dnes pripravili. Na samom začiatku venujeme sa najmladším. Údržbár ciest na území Staropazovskej obce, verejný komunálny podnik Čistoťa, zabezpečil fluorescentné vesty pre všetkých prvákov v obci a počas tohto týždňa im boli aj rozdelené. Po učebniciach a školskom príbore, ktorý už na začiatku školského roka darovala prvákom obec Stará Pazova, o krátky čas dostali najmladší žiaci znovu darčeky. Tentokrát reflekčné vesty. Čo ste vy to dnes dostali? Také prošľaky. A vieš, aký je to? Aká je to vesta? Reflexná? Ste sa učili? A vieš, kedy ju máš nosiť? No keď nosí, aj keď deň voľa kedy. A povedz mi, ako sa máme vlastne správať v doprave? Ako máme ísť cez cestu? Môžeme len tak, keď sa nám zachce prebehnúť, alebo nie? Nie. A čo musíme robiť? Stať aj potom, kde ten auto prejde. Čo máš najprv urobiť, keď chceš prejsť cez cestu? Pozrieť ľavo, pravo. A keď sa ubezpečíš, že nie je to automobilov, potom môžeš prejsť, tak? A keď máme semafor, tak na ktoré svetlo máme voľno? Keď je červené, čakáme, či ideme? Čakáme. A potom, ktoré svetlo sa má zažnúť, aby sme mohli prejsť? Zelené. A u auta je to 3 svetla. A vieš mi povedať, ktoré je to tretie a čo ono vlastne znamená? Priprav sa. A to svetlo priprav sa je ktorej farby? Pomoranžovej. Ako sa my máme v doprave správať? Keď chceme prejsť cez cestu, čo musíme záväzne spraviť? Môžeme len tak vyučekať, alebo musíme počkať? Počkať. A potom? Pozrieme sa ľavo? Pozrieme sa ľavo, pravo. A kde bolka bicykla, lebo auto na nás neprejde. A keď nebudú, potom môžeme prejsť. A ak nevidíme, si odnesieme tieto kapručiaky po noci, inak vidíme, či idú, či nejdu. My sme dostali krásne pršaky. A prečo by sme mali nosievať aj kedy tieto vesty? Ráno si obyčujeme, keď ideme vojakde, že by nás nezbucovalo auto alebo bicykla. Teda, aby nás v doprave vodiči lepšie videli, že sa pohybujeme, zvlášť ak ideme po ceste. A ako sa máme správať, keď chceme prejsť cez cestu? Čo musíme záväzne spraviť? Musíme hľadať ľavo, pravo, ľavo a potom ísť. Keď sa ubezpečíme, že nie je to automobilov, tak? A na semafore tam máme nejaké svetlá. Aké sú farby a čo ktoré znamená? Znamená, že červeno na čem zastať, na žlto sa pripremiť a na zeleno pohnúť. Sa tebe sviđa prstvu? Da. Vodíš zelenú boju? Da. A šta nám zelená boja znači recimo na semaforu? Pa zelená boja na semaforu znači da možemo da krenemo. A kada je crveno? Znači da moramo da stanemo. A ovi prsluci, kad bi trebalo da ih nosimo? Po noći, po danju i svugde gde idemo, a najvažnije kad idemo na ulicu da nas vide. Reflekčné vesty zadovážil údržbár ciest na území Staropazovskej obce verejný komunálny podnik Čistoťa Stará Pazova s cieľom zvýšiť bezpečnosť a vybudovať u detí návyk bezpečného prechádzania cez cestu a osvojenia základov pravidiel účastníkov cestnej premávky. I odrasli by trebali, pogotovo kad účastvujú u saobraťu kao biciklisti, to je posebno opasno po sporednim ulicama koje su možda slabije osvetljene ili jednostavno noće, pa je smanjena vidljivost. Ja. Mi se trudimo, pošto je u našoj nadležnosti i osvetljenja svih ulica, da to funkcioniše i mislim da dosta dobro funkcioniše, znači da menjamo redovno sijalice. Međutim, sada situacija je tako da bi trebali
da napravimo jedan korak napred, pa da deca, odnosno roditelji, naviknu decu da koriste te fluorescentne prsluke. Kažem, ja sam i ovde sada prilikom podele naglasio posebno uveče. Kada deca idu popodne u školu, sada idu zimski dani, bit će kraći, pa će brže noć. Znači, u tom slučaju, zaista treba što više koristiti ove fluorescentne prsluke. Isto tako, kad idu na treninge, ako idu biciklom, znači, svi znamo da će biti uočljiviji u saobraćaju. Znači, to je sad na roditeljima, to je dobro za njihovu decu. Znači, da to pokušamo, da stvaramo naviku kod dece, ako ne možemo kod starijih. Što se tiče same i bezbednosti naše staropazovske škole, apsolutno imamo vihod žezme u samom centru mesta, že imamo semafori, ktorimi se reguluje prehod, a i prihod žijakov do naše zakladne škole. Tento prihod, ktorji bol pred školou, a ktorji se nahazal medzi zakladnom školou, a i sudom, teraz nije egzistuje, a mislim si, že si všeci už zvikli na to, že on nije egzistuje, a i že je aj na ten sposob zvečena bezpečnost všetkih učesnikov, ako žijakov, tako i učitelj, ovaj rodičo, ktori do naše školi prihazaju. Vlastne idu na ten semafor. Ano, všetci už teraz idu, a i už teraz nikto ani nije prehazen na tomto priehode. Ešte pred začiatkom školského roka čistoťa obnovila horizontálnu signalizáciu vo všetkých sídlach v blízkosti škôl. Položená je aj chýbajúca vertikálna dopravná signalizácia a spomaľovače, tzv. Ležiaci policajči. Korene 3 názov je výstavy prác malého formátu umelcov Slovákov žijúcich v Srbsku, ktorá je od stredy otvorená v galérii Strediska pre kultúru Stará Pazova. Táto putovná výstava bude do konca roka aj v Sremskej Mitrovici a v Novom Sade. Je na nej 69 prác 23 autorov. Na výstave Korene predstavené sú umelecké diela malého formátu slovenských akademických maliarov. Pred 3 rokmi začala skromne na iniciatívu Jána Agarského, umelca zo Starej Pazovy, a po 2 rokoch v Novom Sade poprvýkrát sa organizuje v Starej Pazove. V tomto roku vystavujú úhrnne 23 autori, ktorí sa predstavujú so 69 prácami. Môžem povedať, že je vždy zaujímavo byť v takéto komisii, pretože stíne dobrý počet prác. Okrem toho, práce sú dosť zaujímavé. Zaujímavé je vidieť, ako naši kolegovia, naši výtvarníci a aj moji kolegovia rozmýšľajú, pretože malý formát je dobrá možnosť, dobrá príležitosť vidieť, na aký spôsob umelci skomponujú, stvárňujú svoje veci a potom možno niečo z toho aj prenesú na väčší formát. A je to potom ich taká oficiálna tvorba. Tohto roku je trochu menej vystavovateľov, trochu menej je výtvarníkov, ktorí sa zúčastnili, ale tá kvalita neznamená, že aj obudla. Mám taký dojem, že je určitý si pokrok urobený od toho prvého, od tej prvej výstavy. Pravda, že nie je to veľký krok, ale ten malý krok nejak nám dáva taký celok, čo sa prakticky deje u ateliéroch vojvodinských akademických maliarov, čo robia, hovorím, netreba niekedy ani spoceniť ten malý formát, lebo tie malé formáty sú nejakým predznakom, že dávajú si nejaký obraz pre tie veľké obrazy, aká bude kvalita. No ešte, čo by som chcel povedať, je zaujímavé to, že aj na minulých výstavách, aj tu máme teda ľudí, ktorí sú aj v zahraničí, ktorí jedna je v Kanade, jeden bol v Austrálii, teda aj tí ľudia, vytvorníci, ktorí sú z týchto končín, teda zúčastňujú sa takmer povedať, že na každý rok na tejto výstave. Tohto roku ja mám také malé grafické printy. Experimentoval som s fotografiou, prepáčte. Je to také nápad, že ako jednu fotografiu koloristicky vyjadriť na nejaký spôsob, ako je na mojich krajinkách na výstave, kde vlastne jednu krajinku na rôzne spôsoby rôznych
koloristických formách som probol niečo urobiť. Tak som potom pomocou počítaču jednu fotografiu prerobil a vlastne máme tam jednu istú fotografiu v štyroch koloritoch, kde je prvá napríklad pomenovaná číslom 12, 1, 2, druhá je 3, 4, 5, modely. A vlastne ide o mesiace, znamená december, január, február, marz, apríl, maj, takže vlastne 4 ročné obdobia, zima, jar, leto, jesen, zima, nejaké farby a nejaké štruktúry, hĺbka priestoru, troška som s tým povieral, to som teraz predstavil. Výstavu Korene 3 v galérii Strediska pre kultúru Stará Pazova otvorili Jan Agarský, akademický maliar, a Jan Slávik, predseda Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Teším aj to, že si nájdeme priestor, aby to bolo koncom roka na Ústave pre kultúru, kde koľko toľko prichádzajú tí Slováci, ktorí žijú v Novom Sade, a nielen Slováci, vlastne všetci, ktorí milujú, ktorí majú rád tento tú kultúru všeobecne a výtvarnú zvlášť. Poprvýkrát je výstava putovná, takže do konca roka sa presťahuje do Sriemskej Mitrovice a do Nového Sadu do Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Členovia poroty Jan Agarský, Ďula Šanta, Jozef Kláčik a predseda Sáva Stepanov udelili cenu Rastislavovi Škulcovi za počítačovú grafiku, ktorá sa nachádza aj na obálke katalógu. Prítomnosť Jana Slávika, predsedu Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Starej Pazove na otváraní výstavy Korene 3, využili sme aj na rozhovor o aktualitách v tomto výbore. Je september, obyčajne je to obdobie, keď sa začínajú nové choreografie, nové predstavenia, čiže začínajú sa prípravy na nový cyklus, keď ide o kultúru. Či je to tak a vlastne čo je všetko aktuálne, keď ide o Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, porozprávame sa s predsedom Jankom Slávikom. Vítajte v Starej Pazove a teda v tomto mesiaci septembri, či je to tak, bola letná prestávka, čo robia naši kultúrni pracovníci po celej Vojvodine Slováci? Bola letná prestávka, ale ja som si nevšimol vôbec, že prestávka bola všeobecne, lebo ako náhle ukončí jedna akcia, už schádzame do druhej a ešte ani neukončí, už sme v tretej a tak ďalej. Posledná akcia napríklad bola okrem týchto výstav rôznych a to taká väčšia pre folkloristov, bolo vlastne seminár alebo kurz choreografie, ako sme ho nazvali, malo mi Ďoši, kde sa, neviem presne koľký boli, ale bolo ich celkom okolo 14-15 tak asi uchádzačov. Bez ohľadu, že leto je na dovolenky, našli si priestor takí tanečníci. A ideme teraz do novej sezóny, už začala nová sezóna, začal školský rok. Sice pomaly sa, ja ako poviem, keď taký vlak, keď sa zabeháva, tak aj táto naša kultúra. A ohľadom na to, ja zasa prirovnám ten vlak vlastne s tým párnym vlakom, lebo treba ho kúriť, čiže treba peniažky, aby boli, tých je všetko menej a menej. A našich podujatí samozrejme je všetko viac a viac, čo je dobré. Ale zase na druhej strane budeme musieť sa stretnúť všetky tieto so všetkými predsedami komisí, čiže kompletný výbor, aby sme videli, kde sme, čo sme a kde teraz ďalej do konca roka, aby sme to vytiahli vlastne a aby sme čo najlepšie ukončili tento rok s týmito našimi podujatiami. Čo je teraz aktuálne, teda v Starej Pazove máme výstavu Korene 3. Čo sa deje po ostatných slovenských osadách a koľko tu Výbor pre kultúru niekedy aj zasahuje s pomocou tou materiálnou alebo niekedy iba morálnou podporou? No, vždy zasiahne za akou takou sumou. I keď teraz sme sa práve s Jankom Agarským rozprávali ako predsedom komisie výtvarnej, kde nestačia tie peniažky na to všetko, aby sa to prepravilo, aby všetky tie trovy, ktoré ani nie sú vyčíslené, ale sú niekde za uhlom, čo by sa povedalo a čo si niekto niekedy myslí vlastne sám ten organizátor odrobiť a bez peňazí, ale to je tak, ako je. Povedzme teraz na sobotu v Kysači tiež bude výstava, samostatná výstava Michala Madackého,
povedzme, tiež aj tam nemôž povedať, ak si nepíšu projekty a ak nedostanú peniažky cez projekty, ťažko, že sa vyťahne z niektorých zdrojov, lebo je to tak, ako je. Výbor pre kultúru má, ako sme sa debatovali teraz aj s Martinom Prebudilom, taký vysoký percento svojich aktivít vôbec v Národnostnej rade, čo sa stávajú, tak nám je naozaj veľa toho, nielen nám, ale aj našej koordinátorke, ktorá je teraz momentálne na oddychu, využila si tento, by som povedal, túto chvíľu, keď medzi, pomedzi, aby nadobudla síly, aby sme ďalej, lebo strašne veľa je toho. A potom aj všetkým tým rôznym, ako by som povedal, osobám, ktoré sa zakladajú za to, obyčajne členom komisie, alebo aj nie, umelcom, ktorí by chceli niečo dokázať, samozrejme vypisujú projekty, aby tie projekty boli ako treba, ak náhodou im treba pomôcť, zase tu Výbor pre kultúru, čiže najviac tá naša koordinátorka Svetluška Hlaváčová, ktorá im pomôže každopádne, ale je to mravčivá práca, keď napríklad musí tam pobudnúť niekedy aj 10-12 hodín, aby to dokončila, taktiež samozrejme aj ostatní, ktorí napomáhame, napríklad už keď je taká, by som povedal, hustá, akú ja volám, situácia, potom prídeme samozrejme jej pomôcť, voľačo vyorganizovať, buď prepravu alebo niečo podobne, aby naozaj tá naša kultúra nestála, aby išla dopredu. Teší ma, že dnes tieto korene sú v Starej Pazove. Po 2 roky boli v Novom Sade, je to veľmi múdre, aj dobrá idea, že sa takto Janko rozhodol, aby sa to sťahovalo, ale samým tým, keď sa sťahuje, sú tu zasa finančné náklady, ktoré musíme zdolať. Ja mu prajem, aby tých koreňov bolo aj nielen Staré Pazové a Mitrovice, ako spomenú, ale ak by sa dalo trošku aj do Banátu presunúť, lebo mali sme Báčku, máme Striem a aspoň keby mohli do konca roka aj niektoré osady z Banátu vidieť. Viem, zasa hovorím, ide o tú prepravu, o ďalšie finančné náklady a dúfam, že sa nájdú nejakí dobrí ľudia, čo to budú rozumieť a pomôžu ako voľa, kedy čo sme to robili. Určite do konca roka vlastne v Starej Pazove nás očakávajú ešte niektoré podujatia významné pre slovenskú menšinu vo Vojvodine. Je to v každom prípade divadelný Vavrín. Čo nás očakáva ešte z tých podujatí celomenšinových? Jo, ja ani neviem. Áno, Zlatý kľúč v Selenči, teraz mi neprichádza na um, ale Vavrín je taký naj, samozrejme aj ten Zlatý kľúč. A do konca roka neviem ešte, čo asi by to bolo všetko. Sú také lokálne podujatia, ktoré tiež tu aj tam, keľko sa dá, samozrejme spolu s Ústavom pre kultúru sa dopomáha a organizuje, koľko sa dá. A hoci sa mi zdá, že je v poslednú dobu dosť tak aktuálne starmiady, kolačiady, tortiady. Na nejaký spôsob možno netreba to brať v tom nejakom negatívnom zmysle, ale prečo sa tu ľudia zoskupia, stretnú a niečo sa deje a v tom aj vznikajú nové idei. Ako sa vy na to pozeráte? No, len keby nebolo tá koncovka jáda. Len keby to podľa mňa kľudne sa to môže volať Deň kysáckej sarmy, ako čo sa aj volá, ale povedzme na plakáte, keď sme prečítali, tam je sarmiáda, už písalo. Čo trošku, no, ďobe do ušu, je to tak zobraté, ale sú to pozoruhodné podujatia, lebo povedzme na takej rozprámotej Deň kysáckej sarmy, lebo toto bolo teraz nedávno, pred 2 týždni, a môžem povedať, že tam sa zoskupilo okolo 400 duš. Pekne, krásne si vymenili si svoje, čo ja viem, názory na to všetko, možno aj nejaké skúsenosti. Ide o aktív žien, ale bez ohľadu na to. Takisto, samozrejme, sú niektoré druhé podujatia, ktoré sa organizujú, povedzme, v Aradači, festival pôvodných tancov, i keď nie sú všetko pôvodné tance, ale sa snažia koľko toľko.
a ostatné, kde samozrejme sa prezentuje buď kroj, alebo tanec, alebo hocičo z kultúry, tento raz Starej Pazove, povedzme, výtvarná kultúra, ale bez ohľadu na to všetko, ja si myslím, že tie zoskupovania, či sú zaregistrované, či sú medzi tými siedmými celomenšinového od významu celomenšinového, alebo nie sú, ale je to dobré, že sa stretávame, povedzme, v Bielom Blate. V Bielom Blate bol teraz tiež festival taký, že ovčiarsky a také niečo podobné. Nebol som na to, lebo nedá sa všade stihnúť, aj kvôli peniažkom treba šetriť, ale píšeme si, oboznamujeme sa a keď má niekto záujem, nielen z tej kultúrnej stránky, ale ja by som viac menej povedal, že teraz by sa to už malo viac hľadiť aj ako turizmus kultúrny, kde by sa samozrejme všetci tí, čo to organizujú, mali z toho aj finančný osoch, aby nadobudli peniažky na celý rok, aby mohli sa financovať a aby nehľadali potom tam, kde ich je málo, povedzme. Ďakujem za tento rozhovor, vlastne za výmenu takýchto rozmýšľaní a dúfam, že sa stretneme, ak nie skôr, tak potom v Starej Pazove rovno na tom Vavrine. Daj Bože a prajem všetkým snažiacom aj v tej oblasti divadelnej, aby to dopadlo na výbornú a tomu aj verím, lebo viem, že sú Staropazovčania výborní organizátori a aj obecenstvo, že je veľmi dobré. Tak trochu späté s názvom výstavy Korene v pokračovaní choreografia cestou na dolnú zem.
odmenu najpaleta na 27. výtvarnom tábore Cosmic Art Ljubiša Marić vo Vojke dostal Goran Arsenijević Garcia z Golubiniec. Kolónia sa skončila v minulú nedeľu otváraním výstavy, na ktorej je viac ako 70 prác, ktoré vznikli v predošlých 4 dňoch vo Vojke a na výtvarníckom tábore vo Vojke prvýkrát boli aj inzitní slovenskí maliari. Tohtoročné tvorivé stretnutie výtvarných umelcov vo Vojke Cosmic Art Ljubiša Marić, ktoré prebieha už 27 rokov, tentokrát zoskupilo 30 výtvarníkov a sochárov z celého Srbska. Poprvýkrát sa pozvanie dostalo aj dvom inzitným umelcom, Pavlovi Povolnému z Padiny a Anne Očovajovej zo Starej Pazovy. Síce tak blízko rodnému mestu, ale na kolónii vo Vojke a vôbec na tvorivej družbe pani Očovajová bola prvýkrát a s radosťou prijala pozvanie. Veľmi myslím pekne sa ma privítali kolegovia, preto som prvýkrát, všetci ja myslím pozdravujú sa aj, pozerajú na moje obrazy, čo robím, dávajú mi savety, ako to ma, čo to, ako by som mala robiť, super. Páči sa mi s nimi, veľmi pekne sa privítali ma aj super robím s nimi. Bolo času aj na zoznámenie sa a všimnúť si, čo robia kolegovia. Keď pozriem, všetci pekne majú práce, každý má na svoj spôsob práca, každá je pekná. Takže všetci, myslím, majú prácu peknú na svoj spôsob, každá práca je pekná. Znamená to, že sa dobre robí v takejto atmosfére? Áno, dobre sa robí, myslím, pekná atmosféra je dobrá, všetci sa naladení, žartujú sa, spievajú pekne. Čo vy necháte Vojke z tohto kamarátenia? Z tohto kamarátenia nahám obraz, čo robím svadbu pazovskú a ešte jednu robím, to budem zajtra druhý obraz robiť, to budem robiť ako Slováčka, myslím pazovčanka naša, aj Vetoka Sremica. To vy nám budú spoložiť, to ako spolunažívanie bude. Pekné spomienky si Anna odniesla z Vojky, ale tejto dedine tiež nechala peknú pamiatku a kúsok seba. Práve tak, ako aj Pavel Povolný z Padiny, člen Kovačickej galérie inzitného umenia. Ja som ani nevedel, že sa tu održiava kolónia, pozri už 27. Aké sú tie prvé dojmy? Už ste sa zoznámili s ostatnými účastníkmi? Dobre, družstvo veselvo, mali sme aj harmoniku, tu možno ste počuli aj gitaru, aj tak veselvo, smeštaj, dobre sme v hoteli Starej Pazovi spíme, my čo sme zďalej a títo, čo sa zbližšie cestujú. Podmienkou pre účasť na tábore je urobiť dva obrazy. Pavel však jeden priniesol a ten druhý vznikol v sieni Vojčianskeho domu kultúry. Teraz hľadiac na tie zhorenie polia kukuričnie od slnka, tak tento obraz bude ako na tému ekológii, globálne zohrievania. No, každý by sme sa mali na veľaký spôsob proti toho, suprostaviť, baviť sa s tým a ja na tento spôsob so štetkou. Tak bude to jeden človek, ktorý sedí na jednej halúzi, ktorá trčí zo suchého stroma, ale na tej halúzi je to zelenvo, listy, aj jablko, aj holub sedí, bielý mier, aj voda kvapka, ale na tej jednej halúzi a druhé, a von tú halúz píli, na ktorej sedí. To ak prídete, keď bude hotový, tak to je obraz s porukou. Ja teraz ostatný čas najviac kreslím vinice, víno, pivnice, sudy. Tak to ma tak baví najdlhšiu, teraz pár rokov ma baví to. A druhú som robil tému aj na krivolov, aj to je ako z ekonomienu tému, tak ma to pochytilo. Robil som rôzne témy, potom máme Padine voda, tie stune naše, aj to jedna téma bola. Tak keď urobím pár obrazov na jednu tému, no ale teraz ma bavia tie pivnice, aj víno, aj tak. Možno výstava nejaká bola, bude, alebo v tom zmysle, kde môžeme vidieť vaše obrazy? Mal som viac výstavov už, ako 20, viac ako 20. Výstavou samostatných, spoločné výstavy, moje obrazy boli
prakticky na všetkých kontinentách, len v Afriky neboli, v Austrálii boli, na druhých všetkých kontinentách je to moje obrazy, aj boli vystavení len na kolektívnych výstavách. A teraz vlastne aj vo Vojke, v Strieme. Či sa možno máte žiadosť vrátiť na budúci rok, alebo už niekedy na túto kolóniu? Atmosféra je tu dobrá, asi že sa vrátim, ak ma zavolajú. Niektorí výtvarníci prichádzajú do Vojky už vyše štvrť roka, ako je napríklad Tadija Savić z Ivanice, kým sa Momčilo Fundup z Belehradu rozhodol pred 5 rokmi do tejto dediny aj presťahovať. Tak tí, ktorí sa sem takmer každoročne vracajú, ako aj naši spolubesedníci, hovoria, že sa im na tábore Cosmic Art Ľubiša Márič páči a chceli by sa ho znovu zúčastniť. V priebehu 4 dní vo Vojke vzniklo okolo 70 umeleckých diel. Tie sú vystavené na výstave, ktorou sa tohtoročné stretnutie aj skončilo. Aká bude strata na poliach, v záhradách či v ovocných sadoch ešte nemožno presne povedať, ale poľnohospodári, zeleninári a ovocinári nie sú optimistickí. V tomto roku všetko aj dozrelo skôr. Je to tak aj s hroznom. Toho je menej, ale je pekné a sladké. Oberačky sa už začali. Poďme aj my na jednu do Aradáča. Oberačka hrozna je náročná práca, ktorá si vyžaduje úsilie, trpezlivosť, ale aj šťastie, aby všetko dopadlo, ako si vinár zaželal. Vinica má svoju reč, ako aj pamäť. Vinohrad pripomína veľkú knihu. Ak ju vie vinohradník čítať, dokáže viniču rozumieť. Je to horúčavý, toto slnko horúce, že to následky budú na hrozne. Teraz možno sladkosť, cukor bude, ale myslím, že vínske kyseliny, aj čo, že nejaká kvalita vína, myslím, že nebude. Že predsa boli extrémne horúčavy, extrémna suchota bola, takže hrozno, ako si videli, tu máte sfotené, pekne vyzerá, ale myslím, že pre vínárov, ja mám vínske odrody najviacej, myslím, že nebude vynikajúca kvalita. Bude možno dobrá, ale niečo nádherné, že nebude toho roku. Skrz tých horúčavov, skrz teploty, čo bolo. Najrušnejšie a najveselšie spravidla býva v krojovanom sprievode na vlečkách a fiakroch, keď všetci návštevníci idú na obhliadku aradárskych viníc. Vtedy sa z aradárskeho chotára ozýva smiech, vrava, spev a melódia aradárskych meškárok alebo orchestra. Ako to už tradične býva, na záver obhliadky u jedného z majiteľov vinice vykonávajú oberačku hrozna. Vinicu nerobím len ja, to robí moja manželka, môj syn, moja nevesta. Vňukovia už moji pomáhajú. Tak mi to bola veľká česť, že by som to dnes bol v mojej vinici. Čo táto oberačka pre vás predstavuje a pre Aradáč? Mnoho predstavuje. Skrz toho 10. to už jubilejná oberačka. Zoskupíme sa tu všetky spolky, spolok vinohradníkov, klobásárov, Matica, spolok žien rúža, kultúrne centrum, všetci sa zúčastníme, harmónia. Veľa znamená, pripomíname si tradíciu oberania hrozna, lebo ešte stále varadáči, vinohradov je mnoho, oberá sa hrozno. Oblečieme sa do kroja príležitosne, povyťahujeme zo skriňov také storočné kroje od našich starých babičiek, takže znamená to pre nás mnoho. Zaspievame si pesničke cestou do vinohradu, lisujeme na tradičný spôsob víno z hrozna, aj tak. Kto ťa naučil oberať hrozno? Sama. Každý roku po trochu ja sama sa naučila. Sa ti páči takéto podujatie? No, áno, každý roku sa milom je, že sme všetci do vina, aj že sa chodí takto cez dedinu, aj že sa spieva, tancuje. Páči sa nám pekne. No už za teraz táto obchádzka vinicami sa nám páči. Aj teraz sme, no že padinej takvo nemáme. Vinice aj to tak, že teraz poprvýkrát vidíme, ako je. Ako to, že ste prišli senka? A neviem to. Nás povolali, tak sme prišli.
A ako vám je? Pekne, zvlášť nové. Nie, takéto sme ešte niečo nemali. Manifestácia ako manifestácia, spolok vlastne Sami Vinohradnícky je ten, ktorý mne osobne, keď som prechádzal z toho detského dobu do dospelého, dal vôľu, aby som sa bavil týmto. Čiže trocha edukácia, trocha kamarátenie, chodenie spolu, vychádzanie a tak manifestácia a ten spolok vlastne vinohradnícky je to, čo dáva to, aby mladí vinohradníci mali vôľu pokračovať s tou prácou. Aradársky vinohrad nedovolí zabudnúť dávne časy a starý spôsob oberania hrozna a spracovania vína. Vinič žije v srdciach svojich pestovateľov a kým je to tak, bude ho aj na poliach Aradáča a bude aj Aradáčanov. A po oberačke poďme aj do Budariny. Na tú nás zavedie mladšia detská tanečná skupina Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka.
Počas tohto leta staropazovský cirkevný zbor navštívil pán Johnson zo Spojených štátov amerických. Niekoľko týždňovú návštevu po Vojvodine využil na učenie jazyka, ale aj nadviazanie nových stykov spolupráce. O tomto širšie v náboženskej časti Hrad prepevný. V priebehu letných mesiacov na návšteve Srbska pobudol presnejšie slovenským cirkevným zborom vo Vojvodine pán Robert Johnson, farár zo Spojených štátov amerických. Okrem iných miest navštívil aj Starú Pazovu. Som farárom zo Spojených štátov z Ohia z mesta Toledo a som tu na oficiálnej návšteve s partnerskou cirkvou v Srbsku vo Vojvodine. Som tu, aby som videl, aké sú možnosti pre nadviazanie nových stykov a čo by sme mohli robiť spoločne. Slovenská evanjelická AV cirkev v Srbsku je už asi 10 rokov partnerskou cirkvou s jednou synodou, oni to tak nazývajú, z asi 50 synod, ktoré má ELCA, to je evanjelická luteránska cirkev v Spojených štátoch amerických, je to najväčšia evanjelická cirkev v Amerike, počítajúca asi 3,5 milióna členov. Naša cirkev pôvodne už historicky dlhé roky má spoluprácu s jednou jedinou negeografickou synodou v rámci ELCA, a to je Slovenská synoda Sion, na ktorej čele je biskupka teraz Vilma Kuchárikova. Ja som mal tú čest, že som v rámci cez Slovenskú synodu Sion pobudol 2 leta v Amerike a jedno leto som pobudol v zbore vo Filadelfii, vo Westchesteri, kde pôsobil biskup Anquist, ktorý nadviazal spoluprácu s evanjelickou cirkvou na Slovensku. A opýtal som sa toho pána biskupa, či by mohol okrem tejto Slovenskej synody Sion stať sa aj partnerskou synodou s našou cirkvou. On povedal, že nie, že stačí tá spolupráca, ktorú majú so Slovenskom, ale sa pousiluje nájsť niektorého kolegu biskupa alebo niektorú inú synodu, ktorá by mala záujem. Aj od tých čias našiel biskupa Lormana, ktorý navštívil Starú Pazovu pred asi 5-6 rokmi. Aj odtedy sa vlastne začalo na úrovni nielen Starej Pazove, na úrovni celej cirkvi spolupráca našej Slovenskej evanjelickej AV cirkvi s
Northwest Ohio, teda severozápadným Ohiom, tou synodou a tou časťou tej veľkej evanjelickej cirkvi v Amerike. Teší ma, že sa toto tak pekne rozvíjalo. Oni podporili napríklad tábor vo Feketici pre ženy, podporili, aby niektorí naši mládežníci boli v Amerike na stretnutí mládeže, podporili publikáciu o histórii našej cirkvi a hľadáme ešte spôsoby, ako v budúcnosti budeme spolupracovať. A ako sme sa vlastne dozvedeli z rozhovoru s pánom Johnsonom, tá spolupráca nemusí vždy byť iba na cirkevnej úrovni, teda je tu aj hospodárstvo. Neviem, či hospodárstvo, ale vôbec ako pomôcť ľuďom, aby získali možno užitočné informácie, ktoré by pomohli povzniesť nielen duchovne, predovšetkým duchovne, ale aj ak treba aj materiálne ľudí, lebo cirkev vždy v histórii sa snažila proste pomôcť ľuďom vo všetkých oblastiach. A vlastne čo je cirkev? To sú ľudia. Teda každý aspekt, aj duchovný, aj duševný, aj materiálny je potrebné zveľaďovať. V tom vidíme úlohu aj dnešnej dobe cirkvi. Pán Johnson sa najviac zdržal v Kulpíne, 2 týždne, kde mal projekt vyučovania anglického jazyka pre starších a mladších a oni ho zároveň učili po slovensky, takže všetci boli v úlohe učiteľa a žiaka. V Silbaši sa orientoval na prácu s mládežou a jeho želanie je ponúknuť spoluprácu niektorým cirkevným zborom, ktoré tiež dobre robia s mládežou. Počas pobytu v Európe navštívil teologickú fakultu v Bratislave. Tiež bola misia pána Roberta Johnsona, aby našiel spôsoby a videl možnosti rozšírenia spolupráce v budúcnosti aj v iných oblastiach. Jedna idea vyšla z toho, že sú cirkevníci v Ohiu podobne ako vo Vojvodine poľnohospodári. Oblasť Ohio, odkiaľ prichádzam, je podobná Vojvodine. Je rovná, poľnohospodárska oblasť má úrodnú pôdu. Poľnohospodári v Ohio vlastnými strojmi obrábajú zem a zaoberajú sa poľnohospodárstvom práve ako vo Vojvodine. Prišli sme na ideu, aby sa títo poľnohospodári stretli aj spolu s partnerskou cirkvou v Tanzánii a okrem duchovnej stránky vymenili si aj skúsenosti v obrábaní pôdy a pestovaní poľnohospodárskych kultúr. Bola to druhá Johnsonova návšteva v Starej Pazove, v ktorej bol na dlhšiu dobu pred 3 rokmi, keď sa viac zoznámil s ľuďmi. Videl, že tu sú ľudia bohatí, nie iba materiálne, ale najmä duchovne, s čím bol oduševnený. Ostatné
Nedeľa je pre každého človeka synonymom pokoja a oddychu. Dokonca i v dávnych, ťažkých časoch, keď ľudia museli ťažko fyzicky pracovať, aby dokázali uživiť seba a svoje rodiny, rešpektovali a ctili tento deň ako svoj prirodzený sviatok. Prijímali ho ako deň oddychu. Dokonca i feudáli v stredoveku rešpektovali tento zákon. V dnešných časoch sme svedkami búrania tohto stáročiami rešpektovaného práva a pravidla. Tak doprajte si aspoň dnes trochu oddychu a vykročte do nového pracovného týždňa relaxovaný a s úsmevom. Aj na konci budúceho týždňa my vás budeme čakať v relácii S vami a pre vás. Dovidenia, všetko dobré.